Dobrý deň, ľudia. Víta vás Kúlzen a natáčam. Natáčam, hej. A dneska známe Kaulty 4 s botmi. A dneska som nechcel točiť videa dneska vôbec. Už 4 hodiny večer. 16 hodín teraz. 16:05 a... Mne sa dneska nechcel točiť. Neviem prečo, ale tak... Dneska tu nedohrajem ten singleplayer, lebo dneska nemám chuť ten singleplayer. Dám si dve videá s botmi, teraz spravím, dám ich na YouTube. Takže dáme si backlot mapu s botmi. A let's go! Hej no. Dneska som mi fakt nechcel hrať ten singleplayer. Aj neviem prečo vlastne. Dám si opfor, hej, mám tu... ISIS. Áno, dáme si klasu ISIS. Axis 4. Dáme si Allies 4, hej, dobrak. Spávam tých botov. Môžete vieš, že mám to akačko také... Mám na to Woodland kamo. Či Desert kamo to mám. Toto je mapa Backlot. A mapa Backlot, túto mapu som vždycky mal rád. Call of Duty 4, lebo... Hej no. Je to super mapa proste. Preto. A dobrý level design. Preto no. OK. Prvý kill. Jau. Skoro umrel ináč. Skoro skapal. Dve killy na smrti. Not bad, not bad. You have taken the lead. Ináč teraz chcem spraviť Marksmana na AK-ško, aby som mať red dot na to zbraň. Víte, mám ten Marksman už. Keď som o tom hovoril, som stal Marksmana, cool. Marksman. Hell yes. Hej no. Je tu, tam sú. Nemám už náboje. A ja mám dať keď takto. Jau. O, 6 kg, 1 smrť, not bad, not bad. Ale musím dať viac, tam tu. Videl som ho. Tam ty slad. Hell yeah. Mám už oné Marksmana onoknutého. Uzina je tu. Robí Uzina. Neviem, čo tam robila tá Uzina. Neviem, čo tam robila. Čo je tuto? Nejaké random spisy. Po arabsky. Alright. Je, čau ty random, oný Taliban. Áno, hrajeme za tých teroristov, tých Talibanov. Kde sú? Tam je jeden. To! To som nejako dal z akej... Onej, to je machine gun. To je machine gun, okej. Dobre, ale to nie je fair voči tým botom. Ja nemôžem takto, oni to nedokážu ako... Takto. Oni nedokážu, one... Takto veci robiť, jak ja, takže budem musieť hrať, jak tí boči, poriadne. Ja akáčko mám malú náboj, ja sa tu uzinu. MP5-ka, oh shit. Double kill, wow. Ten ďalší, ale... Fuck, bitch. Nevidím. Jau. Odkiaľ. A to je retard. Aha. One kill. 11 jedno smrť, to je dobré. To je very good. O. Ah, kurňa. Nevadí. Prvá ti retardia, neviem oni. Ta-ta-ta-ta-ra. Headshot, headshot. Hell yeah. Kill. Strieľajú. A jeden je. Tuším. Kde? Tam je. A tu je jeden, aha.
strieľať na konzoli, to nevadí. Skoro umrel. Retardovaný mentálne, nevadí. Kde sú? To strieľaš, kámo. Hell yeah. Hell yeah, 15 kg na smrť, to dobré. Wow. To bolo. Tam sú? Tam sú tí retardi. Ja chcem sa znovu zbraniť. Oh yes. Oh, nás kill, jednu smrť. Dobre. Čo toto? Unleaded. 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 Hej no. Ináč ja občas zabudnáš natáčam, tak hovorí úplne hovadiny, ale tak budem teraz hovoriť normálne veci. Ježišmaria. To nie je moc bezpečné, to nie je moc bezpečné toto. To nebolo vôbec bezpečné. Ale úzinu mám, mám free úzinu. Wow, to naslepo som ho dal. Jebe. Poďme jebať ženy do zadku. Kill bot 9, keby som mohol zabiť bota 69, to by bolo lepšie. Nevidel. Wow. Vyhrali sme tu. Victory score limit reach. Hell yes. Hell yes, uzal kill, 25, to dobré. A ešte one quit, dáme si ešte dve kova. Create a quest. Hej, mám už odomknutý na AK-čku, mám red dot, čeku. Desert camo, hej. Teraz, ale teraz nedám, one. Teraz nedám AK-čko, teraz pojde na... Teraz si dám one. MP5-čku teraz dám. Môže sa aj tú úzinu, že? A počkaj, počkaj, počkaj. A viete čo, keď sú teda Marine, tak dám sa M4-ku teraz. Allies 4. 4, Axis 4. OK, dal som oný botov. Botov. Let's do this, Marines. Let's do this, Marines. Let's do this. Odkiaľ, nevidím ich. OK, dobre. Jeden kill. Jedného Talibana sme zabili. Jedného Talibana sme zabili. Nejakú debilinu povedal. Tam je. Mierenie kámo, ja konzolista, dobre. Pozvolen mierenie, chlapci. Konzole mierenie, chlapci. Konzol aiming. Teraz on je PC aiming. Či konzol, stále konzol aiming, nevadí. Pôjde. Mám on je, oný kill streak. Challenge completed, radar inbound. Nejaký challenge som completed, týchto. Double kill. Double kill som dal. Double kill, hell yes. AK-čko. Ale nemám na to náboj, ja to AK-čko, ale... To je tradované. Fuck. To nevadí, aspoň budem aké náboje, keď sa respawnujem. Bolo vám kill, 6 kill. 6 kill, jedno smrť, to je dobré. Tak som prežil. Jako som prežil toto? To nemal prežiť toto. Wow, aiming konzol, ty kokos, konzolový aiming mám, ty kokos. Ja mám keby sprav na konzoli, čo už. Dobrý kill, Kde bol? Tu ten retard je, tu je. Tam je retard ešte. 6 killstreak, wow, cool. O, tak tu vzadu, tu. G3, asi G3.
To má trošku konzolový aim, ale vadí. Kde sú? To je boiler. Hashtag boilery super. Hashtag boilery sú super. To je táto miestnosť. A spawnuli sa kamaráti naši. Poďme na to fronts. Kde sú oni? Oni strieľajú. Oni striekajú. Semeno. To je chutné, ja viem. Ježmar, nech umre. Nech umru. Všetci talibani. V tejto hre. Mám M4, on je s ACOGom, to je dobré. Where are they? Ja umrem. Ja umrem normálne. Ne. Ne. Neumrem. Proste ne. Tí boti nedokážu campovať, tí boti, ale... To nebolo moc fair voči tým botom. A mne je tak, že kurva jedno, ne? Console aiming, Console aiming, kámo. Mr. Console aiming, to som ja. To je vošia console aiming. To je ako ne. V.E.U. Aiming, kokos. Vedeli ste o tom, že Call of Duty 4 vyšla na V.I.čko? Hej, táto hra vyšla na V.I. Hrajem PC verziu samozrejme, ale... Mám turbo na PlayStation 3 to mám, ale tam nejsú žiadny boti, tak preto nehrajem PlayStation 3 verziu. Ja nemôžem sa naznačiť tú PlayStation 3 verziu. Takže to vlastne úplne jedno, lol. UAV is online! Tvoja mama je online. Hell yes. Tam sú dvaja mentálne retardovaní boti. Ďalší mentálne nemieriť. Nevadí. Tam umrel, tam umrel aký bot, neee. Kamaráti naši umierajú. Rest in peace. Čau. Console aiming! Zase ja. Zase ja s mojim konzolovým strieľaním, ty kokos. Nemôžem zmieriť, ale tak ich dávam, lebo som noob. Som veľký noob, tak ich dávam, lebo neviem. Čo bolo? Haló? Haló? Haló, chlapci. Keď chlapci sú pasci a nevedia kam. Kapte. No na M4 moju. Ja tady mám M4, to je taká iná. Ja. No to je možno ani kamo. Ja len kamo. Prichyčená. Prichyčená. Čo strieľa ten retard? Mentálny deficit. Ja určite mentálny deficit hráči, môj meno je mentálny deficit. No tak, také blbosti ja sa hovorím. Prepáčte. To nie je vtipné ten vtip. Ja som hovoril, že včera prestane s tým vtipom. Tým mentálny deficit vtipom, ale tak... Očividne som trošku, oné... Koľko mal života? Som mal, na point blank by som mal dať oné... S tromi strelami, haló. Takú... Po som hore bez... Čo je to tu? O, mám oné RPGčko. Takú. Než ešte jeden kill dám a vyhráme. OK. Cool. Cool. Aká je vlastne level? Ako... Zachyľuje nový level, počkaj. Rank. Rank 17, ako dám 18, hej. Takže na level 18. Na level 18 a ideme... Ideme ešte tretíkrát si dať tento backlot. If you know what I'm saying, backlot. Backlot, hej. Začínam 14 minút, dáme si ešte jednu hru. Dáme si ešte jednu hru, dáme si Opposing Force, aký OP4, dáme si AKčko. Mám už Red Dot Side Checku. Allies 4, OK. Mám AKčko, hell yes. AK-47! AK-47, yes. Karol Duty 4. MLG player, to som ja.
najväčší MLG hráč, Call of Duty, Eva. Aj keď neviem dať ani jeden kill s hráčmi, ale to nevadí. No s hráčmi reálnymi, neviem koľko by som dal. No ja, lenže ja som 2 roky nehral s hráčmi, aj keď s botmi hrávam. Neviem, ja som proste tak na to zvyknutý z botov. Som si proste zvykla na tých botov. Proste, chápete. If you know what I mean. Ten umrel. Wow. Dobre chlapci, takže ideme držať týchto Američanov. No čau Američan, rest in peace, vole. M4 tu mal, M4. Je pravý americký vojak. Kámo, Američania majú rádi tie svoje M4-ky. Kámo, už 23 rokov to používajú, to zbraň. Už v reálnom živote používajú Američania to zbraň, už 23 rokov. A neviem, prečo tí Američania už majú rádi tú zbraň, ako až tak. Takže dobrá, to je pravda, ale... Je vážne až taká dobrá, neviem. Neviem, v reálnom živote sme spriedali nikdy o zbraň. Až to nezajímavú. Spriedali tých zbraní v reálnom živote, akože. Ako airsoftky mám rád, airsoftky. Ale reálny zbranie moc by som nechcel s ním strieľať, ale to moc hučí. Ja mám Aspergerov syndrom a nemôžem počúvať moc hlasné zvuky. Ja mám Aspergerov syndrom a... To by mi robilo problémy, mne by to robilo problémy. Som autista ja, takže... Jej, Gunnery Sergeant 2. To je 18, že? Airstrike on the way. Kde to je retard? Kde ten retard? To si nemáš hovoriť, retard, akože. Nemôžem to hovoriť, že pohodiš. Kde sú? No super, ja neviem mieriť. Nevadí, pohodiš, aj tak bude lepšie ako kokot, takže. Wow! Bombujú. Nás bombujú, kámo. Tak teraz v Rusku, ty toto. A v Ukrajine teda. A v Ukrajine sa boje už koľko mesiacov? Od februára 24. Kde začala invázia, že? Tak potom... Retard? Ty deficit? Ja som v deficit. A to bola moja prvá smrč je v pohode. 8 kg na smrč. 8 kg chleba. Ježišmaria. Jej, teraz je búrka v reálnom živote, takú. Teraz je búrka IRL, on umrel. Hopci, sú v pasci. A nevedia kam, občas sa aj takhle stávajú. Nevidím vôbec. Než tu je ich spawn point, tuším, tuto je ich. Ich spawn point je či? Neviem, že to je ich spawn point, ne? Zúho nevidel tých botov, ale... Jaj, tu je, aha. Vovovov. Tak teraz dávam. Tak pro hráč dával. Trošička. Hej, tu je tá M16. A to M16 akože som už nepoužíval. Na to mám tiež Red Dot, ale... Ja mám akože raši tá M4 mám, no. Čo robíš? Jau. Retardovaný mentálne, a nevadí. Nevadí, však v pohode. Umrel. Wow. Mierenie konzolové. Mám konzolové mierenie očividne. Niečo už. To auto. Keď vybuchne, ak to umrem, ja keď vybuchne za auto. Vidím ho. No videl. Je. Tam je. Retard. Uhýba. Keď chlapci sú pásci a nevedia kam. Môžem spievať, ale spievať aj tak, ale môžem. Ježiš. Ešte čulíte vy retardi? Kap. Noob. Ja som noob ošvin. Áno, hrajem. Túto hru takto zle. Táto nemôžem. Táto kurňa nemôžem. Táto nemôžem. Kámo, dobre mierenie. Mne to nezajdu s tým mierením, lebo... Konzolista, hell yes! To som ja. Fuck. Mierim ak konzolista, kámo, to je retardované. Prečo som taký zlý s tým botmi teraz?
Teraz mi to ako nejde inač. Neviem, neviem čím to je. A to je posledné kolo aj tak. V tomto videu, takže to je jedno. Aspoň 20 musím dať, čo to je. Nemohol normálne, keď sme dal aspoň 20, no. Ako vždycky. Ja mám chuť normálne, oné rage spraviť, ale... Nevadí sa v pohode. Kde sú, je nevidím. Nejaký chlapec pasie tu. Wow, kill. Prichyčená. Wow, to bolo aké mierenie, fúha. 19 killov, všetci sme, to je... To je málo. To je málo. Ľudia... Môže byť taký zlý. New challenges, Gunnery Surgeon 2, wow, cool. Nevadí. Rank challenges, 163 smrti, 600 kg, to je dobré, myslím si. 600 kg, huh. To je good tešen. OK, dobre, ľudia, tak to už všetko z tohto videa. A čus!